teraz očakávaš od zápasu s Karolínom? No, víťazstvo, to mi je jasné, že no to jasné. Povieš. No tu zase budú iné prekážky. Viem, že toto bude, že vieš, že na 5 kôl, to bude ťažký zápas. Ten Ekerlin je veľmi technický, takisto fighter, vieš, že vie aj zem, aj postoj a bude to ako podľa mňa tiež že fyzicky náročné, ale s Kozmom som sa bál, že to bude fyzicky náročné, alebo že ako bál, že na to som sa pripravoval, že fyzicky náročné v tom, že bude ma strhávať, tlačiť, bude musieť stávať veľa a takéto. A s týmto Ekerlinom zase viem, že to bude fyzicky náročné, že on tiež vládze, je technický, vie, že nemá taký ako jednotný štýl, že vie ten súboj preniesť aj na zem, vie to byť aj v postoji. Není treba len tvárny taký, že v postoji len dopredu, alebo že len cúva, proste je aj taký, vieš, takže tam to bude v tom fyzicky náročné, že podľa mňa aj ten nemecký šport, alebo tí Nemci, tá nemecká natúra je taká, jak ich auta, vieš, že to je všetko tak ako vyladené, že má v tom takže to bude v tomto náročné, takisto, ale to už mi nič nerobí, že ako budeme v tom Hamburgu, tak tam bude teraz tých 13 000 ľudí kričať na ňo a na mňa budú hučať, ale to už sa teraz na to pripravujem, že aby tam som si to akože užíval, lebo ja do istej miery, mne úloha ako underdoga veľmi sedí, že ja mám rád byť akože outsider,